Tak sa presúvame do Púchova, kde sa podľa letáčikov mala piť káva so Zuzanou o 4:30. Po hodinovom meškaní sa napokon účastníci kaviarenského stretnutia dočkali a Zuzana Martináková putovala od stola k stolu. Dobrý deň, myslím, že neprídete. Ne, ja to sa fakt nedá na tých našich cestách, ospravedlňujem sa. Ja si k vám prisadnem, porozprávame sa individuálne. A tak Zuzana Martináková striedala stoličky a poslucháčov. Niektorí sa nechali pozvať, iní si zaplatili sami. No a okrem primátora Púchova natrafila Martináková aj na tvár, ktorá očakávala tykanie na miesto vykania. No spolužiačky sme. Štvrtá C a vy štvrtá B. Teda, jak si budeme vykať. To si nemôžeme. No, nebali by sme sa. Toto je jedna z foriem našej kampane. Čiže stretnutie s občanmi v kaviarni po rôznych kútoch Slovenska. Zuzana Martináková zvolila jednu z ťažších foriem kampane, teda stretnutia s občanmi formou od dverí k dverám. Kaviarenskú verziu od stola k stolu si ale viacerí pochvaľovali, až na tých, ktorým sa o auto postarali policajti. Chceli sme ju vidieť, mali sme pozvánku. Tak to máte kytičku. Ja už s ňou dlhšie spolupracujem. Ja som členka. Z jednej z púchovských kaviarní Jana Krestanko-Dybáková, televízia Joj.